Potom sa iba doktor Miezga, Kramár, Vajda a Maštalír iba nakloní a čumí priamo do rozkroku mojej ženy. Nevravte, ale fajn. Iba ako keby sa pozeral do bubna práčky niekde v Tesku. Potom ho prestane baviť, iba sa pozerať, teraz sa tam začne rýpať. No musím povedať, že vyzerá fakt dobre. To som ti mohol poslať mailom. Vagína mojej ženy vyzerá fakt dobre. Odoslané. A zrazu moja milovaná manželka dostala fantastický nápad. Ocinko, keď už sme tu, prečo sa nenecháš vyšetriť aj ty? Prosím? Budeš ocko. Potrebuješ byť fit. A ja som v poriadku. Ja nepotrebujem žiadne vyšetrenia. Ja sa cítim fajn, naozaj. Ja som tu iba ako šofer, však ja v skutočnosti ani nepoznám. Ale doktor dokonalý iba súhlasne prikyvoval a vraví: Nebojte sa, vyzlečte sa, predklonte sa. Ja mám atestáciu aj z urológie. Potom, čím si prešla moja žena, som ja nemal na výber.